Keď je to obdobie, že začínam sa cítiť nesvoja, cítim, že není som to, ja nereagujem tak, ako by som mala, trošku inak začína ten menštruačný cyklus ísť, môže to byť už aj to obdobie perimenopauzy. A tu je to práve tá ambulancia toho gynekologa alebo gynekologičky, ku ktorej chodíme pravidelne na prevencie a asi došiel ten čas, kedy by sme ho mali navštíviť a porozprávať sa aj o tom, či už to nie sú náhodou prejavy perimenopauzy. Čiže je to najmä gynekológ alebo vaša gynekologička, ktorí by vás mali informovať o tom, čo všetko to so sebou prináša, či už to je tá perimenopauza, alebo je to len nejaký iný výkyv, ktorý so sebou môže prinášať aj zmena životného štýlu, alebo skončenie napríklad dojčenia. Ale zároveň, okrem gynekologa, môže to byť aj všeobecný lekár, ktorý v podstate pozná tú vašu anamnézu, tú históriu tých vašich ochorení a veľakrát aj on nám pomôže v tomto období odhaliť nejaké možno iné príčiny toho stavu, že sa cítim nesvoja. Nevždy tie prejavy toho, že sa cítim nesvoja, som možno unavenejšia, podráždenejšia. Nevždy to musí súvisieť vyslovene s perimenopauzou. V tomto období, kedy už trošku začína tá odchýlka tých hormónov, môžu sa prejavovať aj iné ochorenia. Napríklad môže sa prebudiť nejaké ochorenie štítnej žľazy. Môžu sa zhoršiť ochorenia, ktorými už trpíte. To znamená, niektoré autoimunitné ochorenia môžu mať tie svoje prejavy, ktoré sa môžu zhoršiť. Takisto to môže byť aj prejav deficiencie niektorých vitamínov alebo anémia, ktorá môže vzniknúť napríklad v dôsledku silného krvácania, ktorú sme doteraz zvládali a teraz v tomto období už ju nemusíme až tak zvládať. Čiže aj to je dôležité a práve s týmito inými príčinami nám môže pomôcť všeobecný lekár.